Aj vo veľkom týždni vám chcú Misie filmom prinášať nové videá. Bude to prednáška otca Jana Halona z charizmatickej konferencie. A skôr tak sa hovorilo, že moc na verejnosti nehovoriť o Bohu, keď sme treba zišli nedeľu do kostola, tak išli sme do mesta. Nie do kostola, do mesta, pretože to bolo také neutrálne. Nikto nemusel vedieť zo susedov, z paneláku, že my ideme do kostola. A tak potom človek žil v takom nejakom strachu, priznať sa k Pánovi. A keď sa ma na strednej škole pýta jeden spolužiak, či verím Boha, ja som povedal, že neverím. Napriek tomu, že som chodil každú nedeľu do kostola, chodil som na svetu spoveď a hovorím, neverím. Som sa bránil, chcel som to zakryť, aby sa ono zo mňa nesmial, alebo proste, aby som nezozvedeli ostatní, že chodím do kostola, že som veriaci. Posledná časť dobrodkyných dobrodružstiev počas pôstu. Stalo sa ti už, že si odvrával mamičke, ockovi či niekomu inému? Nebuď smutný, vždy máme možnosť polepšiť sa a snažiť sa robiť veci na prvé slovko, i keď sme práve unavení, smutní alebo nahnevaní. A duchovní otcovia Harčar a Repa nám povedia zo pár návodov, ako sa modliť s deťmi. Určite, že s deťmi, hlavne keď sú malé, je ťažko sa modliť nejaké dlhé modlitby, ale prečo nemôžeme spoločne aj spievať? Krátke, myslím si, že veľmi jednoduché pesničky, ktoré sa naučia aj deti, keď si začnú vyrušovať, tak poďme, dáme si pesničku.